Teším sa na Laciho kuchyňu a ja som pripravená. Tabletku si nedávala, nie? No, nedávala som si preto. No, nemusíš ani. Ale tam strašne to je veľa masti tam. To mi sa zdá, že veľmi, veľmi masná. A čo to je potom? To je paprika. To mám na čelo, že som sprosta. Ja neviem, čo si len lyžicu jedla celý život, ale neviem. Rachel, tebe to chutí? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.